Takže bol si v sektore hostí? Bol som tesne vedľa sektoru hostí, oddelovala tá ulička. To si bol prvý na rade, keď si ukazoval. Áno, ako naši liverpoolskí fanúšikov, ja si myslel, že som tottenhamský fanúšik, tak mi tam akože fakovali trošku. Ale ja som sa usmieval, ale bol som spokojný, že som tam. Chlapci, vítajte. Som tu vo velikánskom oslabení na dvoch Liverpool bojov, ale pozrite, som sa pekne hrdo obliekol do svojho žltého Chelsea dresu, ktorý našim... Si tu do trojky. Oh. Budem v strede, hej? Aj s tým muzikujem. Všetci s knírkom, dobre, no, tak budem v strede, dobre, dobre. Hoci. Aj keď sedíš v strede ty, takže to s tými vajcami by nám vyšlo inak aktuálne. Jak to bolo? Bram, si sa ako práve vajce? No nič, ale každopádne, zavolal som si dvoch liverpoolských fanúšikov, keďže štandardne Muťko má opäť robotu. Minulý týždeň nemal, ale zase boli technické problémy. No ale s Liverpoolom veľké témy spojené. Čojenko bol na predposlednom domácom zápase s Neapolom. Bráňo bol na poslednom ligovom zápase na Tottenham Stadium. Na pohár nebol nikto, hej. To by sme trochu nestíhali. No a takže trošku hodíme reč o tom. No ale hlavne zemetrasenie sa správa sa ozvala kedy, niekedy cez koncom víkendu, že Liverpool je na predaj, chlapci, takže tam do toho tiež zabrdneme. Ale ako úplne prvé, žreb Ligy majstrov. Ja som rád, akože ja som ja k tomu pristupujem tak, že ak teda má sa má ukázať, či sme dobrí alebo nie, tak na čo čakať do finále. A akože teším sa na to, že Real bude favorit tentokrát. Lebo toto Liverpoolu naozaj ide. Že zápasy, v ktorých nie je Liverpool favorit a tým pádom nemusí vyhrať a tým pádom nejakým spôsobom vždy hrá lepšie. Videli sme to aj proti Man City naposledy. Čiže nechcem to teraz akože, nechcem, aby to znelo teraz ako také klasické, že jasné, dáme ich. Ale akože bude to, za mňa to bude príjemný zápas, ktorý si pozriem bez nejakých akože drám na konci, nech to dopadne akokoľvek. A je to dvojzápas, čiže by si mohli mať teoreticky väčšie šance ako v tom jednom zápase, kde sa môže stať hocičo. Akurát teda žiaľ Anfield je prvý, čiže, čiže toto bude no. Myslím, že sme hrali s nimi pred dvoma alebo troma rokmi dvojzápas, keď sme vypadli, u nich sme prehrali 3-1 doma 0-0. Teraz by nám to mohlo pomôcť, že by sme doma vyhrali nejako a tam sociálne, to zvážime. Sociálne siete zaplavili samozrejme spomienky na ešte staršie dvojkolo, to tuším bolo tiež. 5-0 doma. 5-0, hej, čo bol taký ten vlastne najlepší liverpoolský tým z takej tej predklopovskej éry. Ešte s Torresom, ešte tam vlastne Xavi Alonso bol. Žerá. A dávol tiež nejaký prvý zápas, nejak zle prehrali u nich, a tuším, potom to bola tá balajná sila, neviem, u nich sme tuším remizovali, alebo neviem, či aj nevyhrali tesne a doma sme ich rozbili úplne, no. Balajná sila, neviem, sa ukázalo. Áno, áno. No akože, keď bolo mi jasné, tuším, že, bolo, že zahráte na to, že proti tým silným sa nám hrá lepšie, hej, takže akože proti Realu to bude fajn. Ale takú jedinú otázku mám na vás, že je Liverpool asi slabší ako minulý rok a Real je asi lepší ako minulý rok, že? Ja myslím, že áno. Áno, akože Liverpool má hlavnú slabinu v tom, že vlastne on na to, aby bol akože fakt dobrý, tak proste tam musí všetko akoby, že byť na svojom mieste. A keď to nie je na svojom mieste, tak stačí proste, že tam jeden, dva hráči sú proste mimo a zrazu proste hrá príšerne. Čiže toto bude akože do februára asi času ešte dosť, že sa dosť veľa hovorí o tom januárovom transfer window, čiže asi to bude úplne iná situácia, keď sa tu stretneme. Tak akože určite budeme, to je jasné, že pred tým kolom, sa nebáme vôbec. Môže byť zranený po majstrovstve sveta Vinicius s Benzemom. A to, hej, to isté môže platiť aj pre Real, že vlastne jasné. Real môže byť v úplne inej situácii, čiže ja keď som to zbadal, tak som sa začal smiať, ale akože nebol to taký ten smiech zúfalého šialenca, bol to naozaj úprimné, že bude to krásne kolo. Takže Benfica vypadla už skorej, z toho, vy ste mali, že 50 na 50, buď dvaja Portugalčania, alebo teda Real Bayernom. S Bayernom, hej, čiže no, vyberaj si. A už keď padla Benfica, tak som viem, že už to iba 2 ku 1, hej, no a... Z týchto veľkých favoritov by ma asi viac štval ten Bayern už len kvôli tomu, že ten Sadio proti nám. Nebude, kebyže on ten postup tam toho Bayernu, tak to by sa mi... Dobre, jak ste sa potešili, keď padlo, že Paríž, Bayern. Ja poviem, že strašne, akože pre mňa aj v tom momente už som vedel, že ten žreb bude dobre, už som bol dobre naladený.
A to bolo proste, že úžasné. Dúfal som, že PSG a Man City chytia... Spolu? No, buď spolu, alebo akože takých tých akože superov, ktorí sa teda sú adekvátne tým ich ambíciám a financiám. Tak u Man City to nevyšlo, aj keď ja si stále myslím, že tam zradí sa Haaland, ale niečo iné proste bude zlé a ešte aj to Lipsko tam môže urobiť vec, barádnu. Ale hej, na ten Paríž, to asi všetci budeme sa tešiť na to, ako... Budeme držať Nemcov všetci. No, ja budem asi jediný faniť Parížu. Áno? No, ja sa akože okay. Priznám sa, že ja ten Bayern tak nemám rád, že ešte aj ten Paríž mi je, nechcem povedať, sympatickejší, ale no, je proste, za mňa Bayern... Tu tam dávašky, tak určite nedržím. Držím ja, Nemcov a nie Parížu, ja lebo... Ja neviem držať nikomu, hej, ale proste naozaj, že proste Bayern Mnichov, a to je strašné, ja tak. Nemáme radi viacerý, ale tak... Keby mohli opäť vypadnúť, by to bolo dokonale, hej, ale aspoň tak hovorí, že akože zase na druhej strane, že ten Paríž si zober, že minulý rok vyprevadil s Messim Real Madridom v 8. finále a teraz keby ten Bayern, tak to by bolo, že úplne dokonale. No a uvidíme, no a každopádne my sme boli loptičku od Parížu, hej, našťastie tá posledná možná loptička Hami tiptoval, týmto dobre zamiešala, vybral nám teda Borussiu Dortmund. Takže akože s tým som spokojný. Ty si typoval, všetky anglické týmy postupia. Jasné, však stále tvrdím, ja akože s tým som bude v pohode. Ja napríklad súhlasím s tým, čo hovoril Čovenko na úvod, že ten Liverpool určite bude výhoda, že to je na dva zápasy. To je akože za mňa, že určite výhoda. Viem, jak sme s nimi hrali my, minulý rok, kde sme mali tiež ťažko od nejakej formy a koľko sme boli od postupu. Jednu Havertzovú hlavičku na 0-4 a sme tam vybavení. Hej, čiže dá sa s nimi dokonca aj poľa ešte dobre to, že dáte druhý zápas vonku. Podľa mňa to je akože ten Liverpool s tým Reálom dá sa prejsť. Bude dosť komplikované, pokiaľ náhodou sa Reálu podarí na tom Anfielde, bude remíza alebo nejaký nebodaj tesné víťazstvo. V takom prípade ísť na Santiago Bernabeu. Pozri, my sme doma prehrali 1-3, až sme von. Ale skôr ich vyradiš podľa mňa vo februári, keď sa člen rozbiehajú, hej, ako už v tých posledných kolách. Teším sa na to, že Loizo Diaz bude naspäť, dúfam, že aj Diogo Jota, dúfam teraz, že tam hlavne bude ten midfield. Minimálne teda v tom top stave, teda v tej najlepšej možnej zostave ako teraz hráva, ak nie teda ešte ten Henderson, kebyže tam chce byť vymenený za niekoho lepšieho v januári, tak budem len rád a... No ako za mňa hovorím, 4 Anglani ideme ďalej, takže ja som pre pohodičke, to ja zase... Budeme všetci rádi. No, presne tak. Dobre, čiže žreb ligy ma sme zdali, dobre, musím ja som jednou vetou spomenúť, žreb Európskej ligy, hneď prvá dvojička, Real Barca. Čo, nie Real Barca, Manchester, United Barca. United Barca, lobičky nahriate? Čo poviete? Aby trafil hneď rovno prvú lobičku, dokonalá robota, ale tešia sa ľudia, jak blázni. No tak je to také smiešné, dneska vlastne ľudia už vedia, ako to dopadlo, my ešte vlastne nevieme, že či Heco dneska bude chytať v EFL Cupe, lebo teda United chytili Aston Villa. A čo si tak ľudia, človek povie, že akože v tej, že kebyže teda v tých pohároch domácich sa mu nejak nebodaj zadariť dovtedy, tak ja som tak si vravel, že v tej Európskej lige by sme ho možno mohli vidieť. Či s Barcou. Taký nie som si istý teraz, ale... Snáď. No, takže krásna dvojička. No a tak poďme na vaše zápasíky, chlapci, na posledné, ktoré sme videli. Pôjdem, ne od Čenka, ale najprv pôjdem od teba. Že záprve bol si prvýkrát na Tottenhame? Prvýkrát som bol na Tottenhame. Čo hovoríš? Trošku ma prekvapilo, že jak je vzdialený od centra, strašne, že úplne na severe Londýna, tá cesta tam... Ale kdeš si dostan s tebou, že to je práve že lepšie, že vlastne nemusíš ani do Londýna ísť, keď letíš z Bratislavy? Vieš čo, ja som býval v centre, ja som priletel vlastne ráno do Gatwicku. Ubývali sme sa v Kensingtone, to je na Chelsea, na Churchill, že v podstate v centre. Chcel si ísť pozrieť Chelsea-inku, hej? Chcel som ísť aj pozrieť na Chelsea, ale potom mi to nejak nevyšlo. S tým Arsenalom a chvála Bohu, lebo ten zápas stal za... za to? za to. A čo ma prekvapilo na Tottenham, že je ďaleko, že museli sme vlastne ísť metrom, potom sme prestupovali na vlak, hej? A strašne nám lialo, čiže tá cesta bola katastrofa úplná. Druhá vec, čo ma zarazilo veľmi, že štadión krásny, všetko paráda, ale tá organizácia tam bola taká... o ničom. Z čo tam pili v bufetoch, však tam nemajú poháre? Pili tam bufetoch z umelohmotných pohárov. Z jediných pohárov, čo majú, hej. Áno, áno. Ale ináč, keď sme pri jedle, jedlo tam mali fantastické, áno? Na štadióne. Priamo na štadióne. Tam počo tam mali rameny, hamburgery, pizzu, tie meat pie je perfektné. Okay. Kadečo, hej. Oproti Liverpoolu, že tam máš na štadióne nejaký hnusný hot dog v sladkom pečive a meat pie, hej.
tak to je akože obrovský, obrovský gastrozážitok. K tomu sa dostaneme. Čiže to bolo super, ale čo ma najviac zarazilo, to si ľudia dajte pozor, že keď jete na Tottenham, nesmiete mať bek na chrbáte. Hneď vám ho zoberú, alebo teda nepustia vás na štadión, musíte ho odovzdať do takého stanu, za 10 libier, hej, čo ma tiež zarazilo. A potom hodinu a pol čakať po zápase, kým vám ho vydajú. V tom zime, v tom daždi, to bol akože dosť nepríjemný zážitok. Čiže z týchto organizačných vecí asi takto, že toto nám asi moc na budúce už nie. Inak práve, že ja som na to tak rozmýšľal, že keď sme išli do Londýna, tak keď sme my pristávali na Stanstede a išli sme vlakom do mesta, tak ja som si vždy predstavil, že to bolo aké super, že dojsť sem na otočku na Tottenham si pozrieť Liverpool napríklad. A že to ani nemusíš do Londýna, že vlastne letíš do Londýna, ale vlastne neuvidíš Londýn, lebo dostaneš tu vlastne po 20 minút. Toto nemiel výstupy do zastávky a prejdeš. To je ideálne. A môžeš ísť naspäť, prípadne nejaký hotel si tam proste medzi, že ani vlastne tým pádom veľa peniazí za hotel nezaplatíš. Tak keď ideš priamo na Tottenham asi, tak asi áno, ale keď chceš vidieť aj Londýn, že byť v centre, tak... Keď ideš na Liverpool, nie? Áno. Ale ešte čo ma zarazilo, že po zápase hodinu a pol ešte boli tlačenice metre. Čiže ani toto nemajú moc zvládnuté, že keď si niekde na inej časti. K Arsenalu som to nezažil, tam bolo za 35 minút aj metro prázdne. Tuto proste ešte hodinu a pol po zápase sme sa tlačili v metre, nefungovali eskalátory, čiže dosť zle to tam bolo. Tak v Liverpoole nikto ani nerieši, že by nejakú hromadnú dopravu tam išlo, takže si tu pešo. No. Tam nemáš zápchu metre. Pešo alebo autami. Inak je tam metro, to si vedel? Ne. Je tam metro. Ale asi iba cez ten kanál, no, nie? Iba proste nejaké... Ideš po meste, prechádza sa celý deň po meste a zváraš tam 200 stanice metra. Rozumiem, že ako je. To vážne, som to bol 25 krát. To je Metrolink. Metrolink, ale to sú len autobusové stanice. Nie, to je nové. Ja som dokonca raz... Dobre, čak dostanem sa k tomu. Dokonca raz som sa tady pokúšal niekam dostať, ale som... Došiel som až k tým kolanicám a zase som potom išiel von, lebo som netušil, jak to funguje. Okay. novinky pre nás ľudských oných. Ale keď k zápasu sa dostanem, že. Prvý zápas dobrý podľa mňa od Liverpoolu, dali sme dva góly, nejak sme to do polčasu ukopali. Prvý polčas to povedať. Prvý polčas, ale druhý polčas to bola úplná že katastrofa. Áno. Mali sme tam na začiatku jednu, dve šance, kde sme mohli dať na 3-0, možno 4-0, bol by pokoj. Ale potom, čo sa dialo, my sme ako keby úplne odišli, začali sme ťahať nohy. A ja som len trpol, že kedy to otočí tie sliepky. Proste, ale nakoniec sme na 2-1 sme to nejak ukopali, Klopp sa tešil v závere tam pri nás, to bolo tiež super zážitok. Boli fistbumps po dlhom čase. Áno, jasné, paráda, čiže... Takže bol si v sektore hostí? Bol som tesne vedľa sektoru hostí, oddelová tá ulička. To si bol prvý na rade, keď si ukazoval, ne? Áno, ako naši liverpoolskí fanúšikov, ja si myslel, že som tottenhamský fanúšik, tak mi tam akože fakovali trošku. Ale ja som sa usmieval, bol som spokojný, že som tam. Počul som všetko, hymnu a všetky skandovačky, takže cítil som sa, ako keby som bol v sektore hostí, takže paráda. Aj štadión akože pekný, odnesli sme si 3 body, čo viac chcie, no. Akurát pršalo, ale tak v Londýne to je asi... Bežne v tomto... Ja som všade v Anglicku bežne. To teraz už aktuálne je, v Liverpoole počím stále, ak nehľadíš kedykoľve, takže to je vo finále úplne jedno. Ale no áno, pršalo dosť a našťastie. Hodne. Som tu nedeľu tiež mal iný program a nešiel som do Londýna pozrieť na Chelsea Arsenal, takže ešte by som aj zmokol, ešte by som bol aj smutný z výkonu. Ale to sme rozhovali, ten zápas sme dosť podcasty rozhovali, takže to za nejak vracať nechcem, ale... Tomu Liverpoolu sa však nevenovali. Nie, no ako, že ten Dyer keby nedal tú krásnu hlavičku, čo akože vôbec nechápam, akože ako to mohlo napadnúť, tak to je taký ten Alisson efekt, že on len vykopáva tú loptu, hej, a tie obrane sa už len poserú, že za tam ten Salah z toho niečo spraví. Vieš čo, on vykopáva tak, že to dosť prudko letí, to nepadá z hora, čo je lepšie pre obrancu, ale to letí ako keby, jak plocha dráha. Áno. Ale vieš, oni to všetci chcú riešiť futbalovo, hej? Že chce odhľadičkovať na obrancu alebo na brankára, čiže chce konštruktívne to riešiť a potom príde chyba. Keby to riešil ako drevorúbač, že by to odkopol do autu, tak je po probléme, ale proste z týchto chýb vznikajú potom góly, že my dávame tieto góly dosť často. Cancelo do City, no, by nám vedel porozprávať. A všetko konštruktívni hráči v dobrých tímoch, možno v Burnley by sa ti to nestalo taká chyba. Možno Burnley to nekopával, lebo by vedel, že to je treba, hej, to by sa rozhodlo na krátko, že rakisto no. Chlapci. Ale vidíš, že Salah asi späť v tej jeho top forme si myslím, lebo premenil obidve šance, čo mal a úplne s prehľadom, čiže... Mne sa práve, že musím povedať, veľmi páčilo prvé zakončenie Salahové, prvý gol bol super, nahrávočka, hneď spracovanie, ten pridol tých hneď to vlastne nahodil, keby one, zaprašil tam, to sa mi strašne ľúbilo. Ten druhý, to tak... Tam Nunes urobil super vec, áno, na to teda, jak on, ten Agent of Chaos, že proste, že keď dostal, tak fakt nevieš, čo sa stane. Tak vtedy urobil naozaj tú jednu správu. Čiže ani tí obrancovia nevedeli, čo spraví a nahral to tomu. Vidíš, možno oni vlastne všetci si mysleli, že sa tam... Ja, to bolo také zakončenie, no druhé, však ty to poznáš, no keď ješ sám na brankára ako hráč Salahových kvalít, no tak
je vysoké pravdepodobne, že zakončí pekne. Ale nedával to začiatku sezóny, keď išiel sám na brankára, tak proste triafal brankára alebo mimo. Aj aj druhú polovicu predošlej sezóny, akože áno, bol, mal, áno. by si to do neho nepovedal. Ale teraz znova je naspäť. Teda, že... Takže je späť a prichádza majstrov sveta, takže po majstrov sa opäť vráti do starej formy. Ale on tam nehrá, takže... Čiže to nie, že oddychne si a povedz si, že nie. Nie, bude dobre, v dobrej forme. A inak Sadio Mane nejde na majstrovstvá sveta. To je akože dosť ja už som teraz v tom štádiu, že si hovorím, že tam máte proste za to, že to dávate posratému Kataru v novembri. A dobre, to, že sa zraní v novembri, tak zraní sa môže aj v máji. Ako tomu Kataru myslel, čo je? Ja tomu Kataru. Ja to chápem, ale oni, že tie zranenia, že vždycky, na každý World Cup nejaké zranenia sú není, hej, a proste, že dobre, teraz vymyslím si, dobre, bola to nejaká dlhšia prestávka, ale to je jedno, vo finále, keby si to isté spravil Mane máji, no tak tiež by na ten World Cup nešiel. Hej. Ale ja som to čakal, čo bol tak vyťažený Mane v minulej sezóne, že do vidopo. Ja som čakal jeho zranenie, že kedy príde a prišlo. Aj v tom Bayern tiež, ale furt? Hej, nedaj mu trošku odfuknúť. No. Takže to je veľká škoda. A na druhej strane dobrá správa došla včera akurát, že Son bude v poriadku na majstrovstvá sveta. Že nejakú masku mu vymyslené, to operované teda, že bude. Mm-hmm. Takže Južná Korea o svojho hodinu. Južná Korea to dotiahne ďaleko. To ne, ale akože, vieš, to sú také tie ústa, ktoré sú vlastne v tom jednom hráčovi. Nechcem povedať, že zmotnené, však predsa len Senegal má za iný, hej, je tam Koulibaly, je tam Mendy. Proste, ale akože predsa len Salah bol... Sú to tie hráči, vďaka ktorým nie je nuda pozerať aj tie skupinové zápasy, no kebyže to pozerá. Takže akože, no určite by sme si pozreli Senegal pre Maného a určite je to pre nich ten ťahún, takže akože je to dosť veľká tragédia aj pre neho si myslím a pre krajinu tiež. Ale veľa dobrých hráčov nejde na majstrovstvá sveta, veľa aj zranených. To je a práve pre mňa to je tá daň za to, že za ten termín majstrovstiev sveta, hej. Keby sa to hralo v normálnom termíne, tak si myslím, že tí hráči nie je tých hráčov toľko zranených ako teraz. Dobrý seriál teraz na Netflixe, ešte som zatiaľ teda len pri druhej časti, ale FIFA Corrupted, odporúčam. 4 časti, je tam krásny príbeh toho Sepa Blattera, vrátane teda toho Kataru a toho pridelenia. Však už tak prišiel, že to bola chyba, hej, skoro. Skoro si to vedomil, ale tak akože zase, dobre, zatiaľ som tiež ešte to moc nevidel, ja som to počítal, ale už sa to teším. Však zase, keď už francúzsky prezident hovorí, čo máš robiť a tak je to také, že... Pozrite si to kľudne miesto tých majstrovstiev, podľa mňa to bude... Ale zase dobre, majstrovstva si asi pustíme, hej, no však zase nebudeme klamať, že... Ja si nepustím a kľudne to ešte ja takto hovorím verejne, nech to náhodou neporuším, ale povedal som si, že jediný prípad, kedy si pustím majstrovstva, bude, keď bude finále Holandsko-Anglicko. To nemôže byť. To si nepustíš. Počka, ale technicky môže, nie? Akože keď zahrajú skupiny, jak majú, tak by sa mali na sebe naraziť v tej skoršej fáze. Okay. Hej, samozrejme, keď ja vymyslím si, Anglani skupinu nevyhrajú a pôjdu na druhú stranu, tak je to možné, hej, ale aby boli Anglani vo finále, to by už tiež moc nevychádza, ale dobre. So Southgate-om už vôbec ne. No. Tak tým pádom som v pohode. Takže tým pádom nemáš... Pozrám si ešte ten Championship, že tam bude sa hrať tých pár. A či bude nejaký program Premier League kluby 6 týždňov voľno? Či budú mať nejaké prípravné zápasy alebo... Bohužiaľ, teraz majú repre, vlastne všetky mužstva, hej, aj Slovensko má zhráci, proste idú na repre na týždeň. A podľa mňa tam dostanú potom nejaké dovolenky. A otázka je tá, že či dostanú, tam tí, čo nehrajú, hej, že či dostanú teraz a že potom ich dajú naspäť, alebo teraz ešte potrebujú a potom im dajú nejakú pauzu. Ja by som dal asi teraz, vieš, že najprv by som dal, neviem, týždeň voľničko si vymyslím a potom už pôjdeme sa pekne pripravať. Minimálne už u vás si zoberiem, vy môžete mať pomaly novú prípravu, hej, akože seriózne, zaujme takú istú, jak letnú. Začneme od znova. Však čo chceš, možno skončíte, nazvime to, že prvú, nechcem páči, že polku sezóny, ale tak teda, koľko to bude, 14 kvôl to bude? Tak ešte budete možno pred nami? 15. Čo by sa to dal potom štarte po tých prehrách, keď povieš, že skončil som pred Chelsea, takže to budete na tom celkom dobre ešte. A nám to vyhovuje, lebo Klopp dosť často berie hráčov do Španielska, do Dubaja, na také dlhšie kempy, aj v strede sezóny. Keď bola repre pauza, tak on ich tam proste zobral. A teraz si myslím, že tiež on urobí, ako hovorí Čojenko, nejaký nový reštart, novú prípravu a to možno pomôže tým našim hráčom, ktorí ťahajú nový moment. Salah bude on fire a potom urobí nový reštart. A... No však hovorím, ja zase to je taký nazvadučký. Na sa bude naspäť. No však, ale kým prejdeme k tomu, že kam pôjdeme na ostriačku, že možno už pôjdete do vašeho nového, jak to nazvať? Jak my sme sa boli v USA na turné, majiteľ nový, tak možno vy pôjdete do Dubaja, nový majiteľ na ne. Ale ešte kým sa dostaneme k tejto téme, tak ešte ten Neapol nám trošku približ, ako bolo. No tak však zápas sme všetci teda videli. Ja nie, ale tak... Čo sa týka toho ostatného, tak pršalo strašne.
Bolo to tak, že vlastne my sme prišli v deň zápasu, ja som teda, akože lístky som dostal a k tomu som si vlastne dokúpil cez futbal, ktorý som si povedal, že bral som svokra, že nebudem nič riskovať. Potom sa ale teda ukázalo, že tam sú také tie veci, ktoré proste neovládaš, že zrazu autobusy nešli z centra, čiže my sme tam už proste boli také, že už som si Uber volal, ktorý bol našťastie 15 minút ešte preč, lebo tam potom nejaký autobus zrazu došiel. A miesto toho, že sme sa tam tlačili fanúšikovia Liverpoolu na zastávke proste pri Liverpool One, tak zrazu proste tam už nikto nebol, lebo to všetci vzdali a vtedy došiel ten autobus, takže sme išli proste prázdnym autobusom na Anfield. Vysadil nás ale akože ďaleko od neho, že tam zjavne boli nejaké proste dopravné kolapsy, takže sme si ešte zašlapali. Dal som si meat pie teda môj v home-baked pekárni. Tak bez toho teraz nešlo. Využil som, prvýkrát som vlastne nešiel donútra do pekárne, ale cez tú pie hole, čo je vlastne okienko, tak som si zobral a bol úplne fantasticky. Presne teda preto, že som vedel, že na štadióne už sa dobre nenajem, tak som to už potom ani neskúšal. Kúpil som si Tsimikasov dres, čiže moja tradícia ľavých obrancov na chrbte zostáva zachovaná, teda že sorry Robo. No a potom teda ja som akože, že sedel som v 10. rade, čo bol zatiaľ môj najväčší akože zážitok s Liverpoolom. Čiže takto pod nami vlastne tam Tsimikas vhadzoval auty, Salah proste tam dával tie svoje behy. Tu krásne Thiagov nákop dopredu na Salah, to som asi mal takto ona pred sebou. Čo bolo super, čo som normálne, že bol z toho úplne uveličený, že ešte aj keď sa tam rozličovali hráči pred zápasom, vlastne akože 3 metre od nás, aj keď vlastne sa hral zápas, tak tam nikto si nedovolil ani proste, že vykríknúť niečo, že hej Salah, alebo proste niečo takéto, že tam všetci proste rešpektovali to, že tí hráči sú nejakí sústredení a fakt sa tam všetci správali, že úplne ukážkovo, to akože prísť zo Slovenska a niečo takéto, to bolo akože... Takže to si sedel na main stande? Sedel som na Kenny Dalglish stande, čiže vlastne oproti kamerám, ale teda v 10. rad a skoro pri strede, čiže aj tie brány som mal vlastne akože úplne krásne, no že lepšie miesto už asi nebude mať nikdy. To my s Brianom ovládame. Hej, a čo bolo super, tak akože tá atmosféra, jasné, že boli tam také tie proste všetky tie skandovačky, bola tam menšia chyba, čo si podľa mňa veľa ľudí teda neužilo, že keď púšťali You'll Never Walk Alone, tak zabudli to asi prepnúť na repráky, čiže to tam až od nejakej polky pustili akože naplno, takže to bolo také, no. No a také tie, že nejaké nové chanty, nejaký nový chant tam bol, ktorý ja som ešte ani nepoznal, tak som len proste uši tam napínal a teda nechytil som z toho. A čo bolo moje najúľudnejšie, tak tam to, čo vlastne akože v telke ani sa k tomu nejak tak nepočuješ, lebo to nejak neadresujú títo komentátori, tak tam vlastne v jednom momente tam vlastne celý ten štadión začal spať, že fuck the Tories, čo je vlastne akože taká anglická vec, že tam oni majú teda tí Liverpoolčania, celý ten Merseyside problém s britskými konzervatívcami, lebo proste nejak tak historicky ich akože sa na nich trošku párkrát vysrali. Čiže tam ich všetci nenávidia, takže vlastne jeden z tých čentov bolo fuck the Tories, Takže aká politika bola? To dáva celý tento, a na to som si spomenul včera, lebo včera bolo úžasné vlastne ten Derby County zápas, že fanúšikové Derby County, akože aby totálne vytočili liverpoolských fanúšikov, lebo všetci to skúšajú cez ten Gerrard song, čo je akože už fakt trápne 10 rokov po, takže to už nefunguje, tak aby nasrali Liverpoolčanov, začali spievať anglickú hymnu, My God Save the King teraz už vlastne, čo tam bolo, ja som počúval teda, že wow, že okej, okay, že musím uznať, že toto je, akože, toto je dobrý prank, a dospievali a hneď na to celý Anfield, fuck the Tories, že toto bolo také tie akože krásne veci, čo človek, keď je pri telke na gauči, tak až tak nezachytí, a keď je vlastne v tom meste a tam aj prehodí pár slov s tými ľuďmi, tak si to zrazu takto akože taký ďalší rozmer to dostane. A ešte čo musím spomenúť, ja som si vymyslel, že vlastne pred zápasom s Neapolom musím ísť na neapolskú pizzu, takže som tam našiel proste, že fakt výbornú neapolskú pizzeriu, proste poctivú, tam pre tebou to tam robili, že fakt, že pizza bola úplne geniálna. A jak sme došli, tak akurát dojedali taký traja chalani pri vedľačnom stole a všetko bolo také akože nič, taký nenápadne, že kávičku tam pili, vieš, také tie malé espresska. Kapučínko. Tak už som tak, nie kapučínko, také tie úplne, vystredka, že... Vystredka, hej, hej. Dokonca postojačky už, tak ja kúkam, že to mi niečo nehrá a potom som si všimol teda u jedného, že odznak Neapola. Tak som sa si mi hnedal teda do reči, že teda, že či pizza bola dobrá, on, že fantastická, že jak doma. A potom niečo, že no, že my sme one a že my sme ale zo Slovenska, a oni, že... A hneď proste Stanley Lobotka, všetci, mm-hmm. toto. Tak sme si akože sme sa zasmiali, že aký je teda super, že odkedy teda už mu jeho pani nekazí jeho futbal. A potom ešte teda, že Hamšík sa čudovali, že jak môžete fandiť Liverpoolu, keď proste ste z krajiny Hamšíka.
a nie Neapolu teda, tak sme si to akože vysvetlili, že aj ten škrtel teda je nejaký existujúci. No a zápas super a po zápase klasika, jak ty si mal problém, že preplnené metro, keď by sme my mali preplnené metro, tak my sme si so svokrom to museli odšlapať, takú tú hodinku do centra, daždi, v strašnom daždi. Ja som teraz zistil, že moja bunda teda není nepremokavá, ak sa tvári. Takže sme došli úplne toto, úplne zbytí. A to bolo potom ešte také krásne, že vlastne tam sa s tebou hocik dodať do rečí, proste, že tam tí ľudia na tom Merseyside sú fakt, že úplný opak Londýna napríklad. A došli sme tam teda úplne zmočení v hoteli k tomu baru a ja som teda rozopol tú bundu, pod ňou teda ten môj nový dres toho Tsimikasa. A taký týpci, taký starý, taký starší, taký 50-tinci pri bare, tam pijú pivo, pozrie sa na mňa, že a ty si bol kde? A došli sa strašne rehotať, no, čiže. Ja mám dobrú historku, včera bol kolega na zápase City-Chelsea a pristal do Liverpoolu. A sa ho pýtal colník, že a Tomáš, že ty kam ideš, ne? A on, že ja na futbal, že taký futbal, že dneska nie, však, ale že na svetom, že kam? Že tam sa žiadny futbal nehrá, že Tomáš, že si zle, že ty si sa tak pomilený, že nemáš to domov. Ja som bol presne opak, ja som odlietal z Manchesteru na druhý deň a bolo tam akože, jak vykladáš na lete sú tie veci, tak tam bol týpek, ktorý ti akože dohľadal na teba, či všetko vyložíš a ja teda v tom drese a on sa mi tak pýta, že bol si na zápase včera? A ja takže ups, že v Manchestri, že tricky question, a tak mu tak očividne hej, tak mu hovorí, že hej, a on že ja tiež. A že kúsoček to majú. Ja som mal na letisku šiltovku v tej vaničke, jak ťa kontrolujú, a celý deň hovorí, toto musíš za kontrolu. To bol falošik do Tenhamu zase. Nasratý tento zahebu. No jak, ty tiež dobre pohrali Carabao Cup, jediný v plnej, ne, dobre. Témer plnej sile, prehrajú 2-0, no, to tak, bolo milé, potešujúce. Football's coming home na sever Anglicka, no tak... No vlastne áno, ide, všetci Londýnčania, čo hrali Carabao, tak už dohrali, no. Vieme, kde futbal vznikol, takže... Ale že to ešte aj dvezem doma dokáže s Blackburnom, to by som teda netipoval, ale... Že preto tu není muťo dneska, hej? Má robotu. Mám, sorry chalani, ale mám robotu. Dneska ráno mi to nadopísal, takže... Dneska vyplakal už 2 litre roboty. Dneska mu to vyšlo, no. Dnes sa do penáltu nepremenili. Moje sa idú dovolávať, no tak má to teda sašku. No a by the way, teda však vlastne ten Liverpool sme tak odbili, ale Kevin Kelleher, 18. štart za Liverpool a 4. vychytaný shootout penáltový. Čo je vlastne nie je úplne pravda, lebo jeden nevychytal, ale vystrieľal, lebo vlastne v finále s Chelsea žiaden gól nechytil, ale nakoniec musel teda ten dať posledný. Ale vyhral ho v podstate. Vyhral ho, čiže 4 vyhraté shootouty z 18 štartov. Dobre, toto tému necháme tak, lebo... 6 penált chytil za tých 18 zápasov. Neuveriteľné. A čiže toľko k tomu, že či sa oplatí byť dvojka brankárska v nejakom tíme. No už by mali znahosťovania, už to hovorím dávno, že by mali schytať, lebo to je veľmi dobrý brankár. Toho sa nevzdá podľa mňa. Škoda, len je to škoda, že tam... Tuto sezónu to ešte dá tak 2-3 krát podľa mňa, dvakrát vo finále. No dobre, no a čo ten Liverpool máš, chlapci? Čo, budeme mať nových dubajských majiteľov? Inšalach? Nie. Uvidíme, ako to je, nadlho to nie je také, že to takto predá Liverpool teraz. Však aj Chelsea predávali nejaký čas a to bolo že sa musela predať. Takže uvidíme, čo bude, ale tak asi je to pochopiteľné, že títo americkí majitelia sú biznismeni. Momentálne Liverpool asi, čo sa týka ceny, asi na tope úplne, hej. To sa zhodneme, že že jednoznačne by som povedal. To je to, čo tam ja čítam, že vlastne oni teda, že zjavne sú biznismeni, nie fanúšikovia. To vieme, to Američania, podľa mňa futbal príklad videli, keď kúpili Liverpool a došli na prvý zápas. Čiže akože nikto si nerobil ilúzie z toho, že toto budú nejakí srdciári, ale teda spoliehali sme sa na to, že ten ich príbeh s tým Boston Red Sox a proste s tým akože ich prístupom teda k tým tímom, čo je teda úplne opačný ako ten arabský ropný, tak že to bude proste krásny príbeh, čo aj nakoniec bol. Aj stále je, však to... Tam fejkové akože zahambenie sa, že s tou Superligou, jak oni vlastne sa potom ospravedlnili fanúšikov, tak to akože tam už bolo trošku vidno, že proste, že čo je proste tá ich nejaká DNA, biznisová, nazvime to. A potom vlastne, keď ako keby, že presne ak Braňo hovorí, že potom, čo ten Liverpool dostali oni finančne, alebo teda hodnotovo proste do neuveriteľných výšin, tak v momente, keď vlastne už máš v lige vlastne dvoch konkurentov s takýchto akože silných finančným nejakým pozadím a je ti jasné, že to už nebude lepšie, že to proste nebude tak, že ja neviem, že ten Liverpool ešte dostaneš niekam do nejakej v
veľkej konkurencie schopnosti, tak si správne zhodnotili proste, že toto je ten moment, kedy vlastne ten klub má najväčšiu hodnotu a idú ho predať. Čo ja teda budem mať dosť veľký problém, ak to skončí v tom Dubaji, akože teraz ešte samozrejme nebudem teraz hádzať o zem a z toho vyvodzovať nejaké veľké veľkohubé závery, ale akože ja s tým mám aj veľký problém, tak ja stále dúfam teda, že tam ešte bude nejaký taký krajší príbeh za tým. Že by to bol Sir Radcliffe? Ten už vyhlásil, že nie. Už vraj, neviem, do... Čítal som to tiež. Bol taký tajomný z Chelsea, vieš, že najprv, sledujem, neviem čo, a potom už keď dobehlo, sa vlastne dohodli na cene s tým, že tak tej došiel a dal ešte viacej, že zoberiem to. Ja sa obávam, že pri tom, jak vlastne tieto ropné kruhy, ak si proste kupujú tie kluby, tak sme ešte neskončili a ako náhle je Liverpool na trhu, tak si myslím, že to je veľká šanca, to bude príliš veľká lákavá proste čerešnička pre nich, takže si myslím, že takto skončí a tak jedine, čo môžeš dúfať, že to aspoň bude ten Dubaj a nie nejaká Saudská Arábia alebo Katar, no. Ako ja som týchto majiteľov, čo máme stále ešte, alebo aj dúfam, že možno, že ešte aj budeme mať, mal rád, lebo oni sa do toho klubu nejako veľmi nezapájali, proste oni tam naliali peniaze, radili to skôr ekonomicky. Tvárou klubu bol v podstate Klopp, tam si aj nevedel, kto je prezident v podstate, hej. Kto je prezident? Myslím, že Werner Gordon. Werner Gordon. Presne ako hovoríš, to presne tvár bol Klopp. A oni sa do toho moc nemontovali, robili to dobre, vyhrali sme tituly, infraštruktúra sa budovala. Štadión sa vybudoval. Štadión, hovorím, infraštruktúra, štadión. Jedine, čo môžeš vyčítať, kvázi, že nenalievali pravidelne veľa peňazí do kádru, do hráčov. Ako robilo City, ako robí aj Chelsea, ako robí United. Čo ja viem, spolo mňa, oni akože nalievali tie peniaze tak rozumne. Akože nebolo to, že, ale nebolo to také, že nedám ti, vieš. Si zober, že net spend za posledných 10 rokov, čo je United, je miliarda, City miliarda. Liverpool 350 miliónov libier, hej? To som sa vám podotknul, že zober sa, že čo fanúškom United vadí na ich majiteľoch, že teda, jak nedávajú klubu a porovná sa to s Liverpoolom. Im vadí to, že nedávajú, že ešte berú z klubu, hej, to je ešte niečo iného. Čiže toto možno jediná taká výtka tým našim momentálnym majiteľom, že podľa fanúšikov by mohli viac liať aj do hráčov, do kádru, hej, že kupovať hviezdy, kupovať dobrých, drahých hráčov, čo oni nerobia, oni to robia iba tedy, keď to fakt treba a ten kader v podstate budujú, hej. Kdežto United a City, oni si kúpia, koho potrebujú, aby do tej skladačky im pasoval. Hej. Čiže toto možno im sa dá vyčítať. Keď príde nový majiteľ, keby prišli tí Saudi, alebo proste ľudia, ktorí nemajú problém s peniazmi, tak asi by toto problém nebol, že kúpiť si koho chceš. Ale tam by som mal problém s takových toxicitou možno, že za tými majiteľmi, čo teraz viem sa postaviť, že sú mi sympatickí a aj tie hodnoty možno kvázi ich vyznávam, ale keby tam prišli nejaký do Saudskej Arábie, vieme, ako má povesť ten štát trošku teroristický a kadečo, čiže tam by som mal možno trošku problém, ale ako hovorí Dano, že hádzať sa nebudem o zem. Vidíme teraz akože s tým Newcastlom, že celkom to tam ide nejakým takým normálnym smerom, že nenakupujú hneď obrovských drahých hráčov. No nechcú tam ísť poľa ešte zatiaľ tých hráči. Alebo tak. Takže uvidíme, čo prinesie tá doba. Možno ten predaj, lebo oni tvrdia napríklad tí majitelia, že oni chcú len akcionárov tam. Hej, že... Ale že sú otvorení aj predajú. No, a tak podľa mňa to znamená, že sú otvorení predajú. No jasné, akože rozumieme sa. Čiže sám som zvedavý, ako to dopadne, ale verím, že nakoniec Liverpool je známy tým, že je taký tradičný klub, že aj tí majiteľia budú vyznávať tie hodnoty. Toto je také, čo som ja tak trošku po tých anglických fórach pobrousil, tak, že prvá vec, akože, čo mňa tak zaujíma, je to, že čo Klopp? Lebo tak zase jeho vyjadrenia boli akože dosť jasné, hej? Báme sa, že keď sa ho bavili, inak akože sa týka akože jeho svetonázoru, tak to je akože môj človek, akože jednoznačne, hej, to aby bolo jasné, že viem si robiť srandu, že Šmiko, zlá tráva, akože blbosti, ale čo týka takýchto vecí, tak akože to je veľký pánko. Veľmi jasne komentoval napríklad tej Chelsea predaj, keď sa mu to pýtali, tak on povedal, že teraz si to už musí predať jasné, ale že kde ste boli pred 20 rokmi, že vy ste vedeli, kto to kupuje, hej. To isté rozprával o City, ale o Newcastle. No aj okay. Že vieme, komu to predávate, vieme, čo za tým, že netvárme sa, že potom sa netvárme za nejakú dobu. Že kvázi, že on by s tým mohol mať akože osobne dosť veľký problém. Samozrejme, že jak to celé nakoniec zabali a je druhá vec, hej. Pred dvoma týždňami tuším aj kritizoval nejakom interviu City, Newcastle no, a jasné, čo hej, ja hovorím, že, Paris Saint-Germain. Hej, čo chceli vlastne potom obviniť xenofóbie. Hej, že we cannot compare, no však to bolo tie straničky, hej, že hrali sme aj s Leedsom, aj s United, že tiež nás nemôžete porovnávať s nimi, je to také tie memečka akože výborné. Takže to ma tak zaujíma, že prvé, že čo s Kloppom, no a druhá vec už tá, že na tých anglických fórach, už teraz zachytávam, hej, akože
že tí fanúšikovia to berú tak dosť, že toto nechceme. Hej? Že tam všelijaké, že už blokácie, štrajky a neviem, hej, chodí na zápasy a podobné veci. Jak som už naznačil vlastne na tých mojich zážitkoch z Liverpoolu, tak celé to Merseyside je akože dosť lavicové. Aj ten Liverpool, napriek teda tomu, že je proste top klub a že to nevidíš bežne ako nejaký akože zjalenejší fanúšik, ktorý nie je úplne zažratý do toho klubu, tak, tak vlastne to samotné, to najbližšie to pozadie toho klubu je založené na veľmi akoby, že veľkom vplyve takých fanúšikovských, nechcem povedať, že odborov, ale v podstate odborov, lebo hovoria si Union. Ale teda v slovenský preklad by bol taký, že tých jednôt, alebo teda takých tých organizácií. Tam je vlastne to Spirit of Shankly, je taká najvýznamnejšia. Prepáč, oni majú dokonca zástupcu v dozornej rade Liverpoolu. Áno, Hanušikovský. Čiže tam vlastne, že už za tie roky sme boli niekoľkokrát svedkami situácií, kedy vlastne tlak týchto organizácií, ktoré zastupujú fanúšikov, zvrátil a zmenil proste dôležité rozhodnutia, vrátanie tej Superligy, lebo toto bol tiež akoby tam prvý tlak, prvý akože ten proste rozruch, ktorý tam na tom vznikol, bolo od týchto organizácií. Čiže to, na toto som veľmi zvedavý, lebo toto len tak nezmizne, proste tam ten klub, môžeš zaplniť Anfield pokojne aj 60,000 turistami, ale proste tam jednoducho tam tých permanentkárov a tých naozajstných Liverpoolčanov odtiaľ nemôžeš dostať proste preč. A budú tam mať stále akoby, že dôležitý hlas a hej, cez nich neprejde tak veľmi ľahko len tak proste nejaký predaj. No, nám som veľmi zaujímavý, akože hovorím, že ja už som tak zachytil takéto informácie z Anglicka, že no, nie sú zrovna akože nadšení, že vôbec, hej, k nejakým príchodom nejakého arabského majiteľa, no a hovorím, že už od blokácií pošli aké takéto možné veci. Podľa mňa tí fanúšikovia budú vedieť vyvinúť tlak, že tí americkí majiteľia si budú vyberať, komu to predajú. Nepredajú to najvyššej ponuke, áno, ale asi najlepšie z pohľadu aj financií, aj z pohľadu vlastne vlastnosti nových majiteľov. Určite, lebo ten Spirit of Shankly napríklad, oni zvrátili asi pred 6 rokmi ceny stupeniek, zvýšili sme asi o 20% stupenky. Oni to tým svojím tlakom proste, tí majiteľia to odvolali. Potom, keď myslím, že bola cez pandémiu tá aféra, že Liverpool si nechal vyplácať od vlády nejaké kompenzácie pre zamestnancov, tak tiež sa zbúrili vtedy, že ako to Liverpool dovoluje, tak tiež prosto Liverpool vlastne vrátil tie dotácie. Čiže oni sú ako fakt dosilní, ako hovorí Dano. A fakt som zvedavý, že keď vypláva na povrch nejaký ten možný vážny záujemca, či čo sa bude v Liverpoole diať. Takže to bude zaujímavé. Tak, možno dokonca skončiť tak, že Saudská Arábia je zlá, ale Dubaj je v pohode, takže bude z Dubaja. Nebol by som taký istý, akože jasné, že možno nakoniec zostaneme zosmiešnení, že to dopadne úplne inak. Zase keď si vezmeš, tak tá šialená komercializácia futbalu, to akože nemôžeme teraz brať, že takto to už bude odteraz, že to tiež môže byť len nejaká taká vlna, alebo proste nejaký trend, ktorý môže tiež časom uvadnúť. Čiže hej, teraz sme si všetci zvyknutí na to, že jediná cesta hore pre futbalový klub je čoraz drahší a čoraz hviezdnejší útočníci za čoraz viac peňazí a na to vlastne potrebuješ logicky že ako náhle proste ti začnú vo futbale diktovať kluby vlastnené proste takýmto finančne silným pozadím, tak teraz, že automaticky kto chce s nimi superiť, presne ak ten klub naznačil, tak musí akoby, že byť, mať rovnaké silné pozadie. Ale toto stále akoby, že nemusí byť proste to, že to odteraz už bude len takto. Že keď si vezeme aj v tom dokumente o tej FIFA vlastne tam krásne vidno, že vlastne koľké dlhé roky bol futbal proste o niečom úplne inom a kedy sa tam vlastne akoby začali diať tieto akože komerčné veci, čiže toto ešte stále verím tomu, že môže mať rôzne konce teda. No nič, tak budeme múdrejší, možno čoskoro, možno náfam dopadne tak, ako povedal Brian z toho, že sa predá možno iba nejaký podiel, povedal si, že z toho majú dosť peňazí, uvidíme. No a tak... Keby dačo, lebo ja teraz akože dosť žijem tým svetom tých akože fanúšikmi vlastnených klubov, strašne ma baví tento fenomén, tak už som sa včera dočítal, že existuje už aj, jak majú, teda Manchester United má takúto najslavnejšiu verziu United of Manchester, že vlastne keď v 2005 Glazerovci kúpali United, tak vlastne vznikol paralelný klub vlastnený fanúšikmi, ktorý vlastne teraz je, neviem, že není akože úplne neznámy, tak som doma aj zistil, že aj Liverpool má takýto vlastne to, že Liverpool AFC a to A znamená affordable. To znamená dostupný futbalový klub Liverpool. Dobre, tak sa vidíme sa o týždeň.